Bakinka a dneska vytrám pri ňom ďalšom videu. Dneska sme Borisom, s Alecom a so mňou. Takže dneska ideme zo školy a... Nenávidím ich, poviem vám. Tak, kto ju má rád? Daj kamerku. Tak. Tam je sračka. Kde? Len tam na chodníku. No fuj. Dobre. Ideme asi na hľadačky a na ihrisko. Asi. No, asi. Mišo, ďalej natáča. A my máme také šťastie, že my tu máme aj futbalové ihrisko. Nevidíte, ale vidíte aspoň bránku a kôš. Ale v tom bordeli ja neviem, že čo je, ale asi to nie je... Tu je telocvičňa, ale škoda, že tu nerobíme. Lebo to ešte aj nedokončili. No, Nedokončili. Debilkovia to nedokončili po 12 rokoch. Kto ide? Čau, Boris. Ideš ešte s nami? Tam idete. My ideme tam na ihrisko. Nepôjdeme hen tam na druhú stranu, jak je? Tam ne. My ideme tam na ihrisko. Tak s Borisom sa asi rozlučíme. No tak, čauko. Počkať? Ne. Mám nápad. Zatiaľ ma tu počkajte. Ja rovno si vezmem veci na tréning. A ty bývaš až tam? Môžete ísť sa prejsť, ne? My budeme na ihrisku tam. Ne, na ktorej? Tam. Veľké. Však to veľké, čo sme chodili na telesnú Tam, štvrtou. kde sme sa s Bogy hojdali a tam sme sa stretli. Áno, tam, čo som bol obletený. No tak my ideme. Chod tam potom, dobre? Ale čauko zatiaľ. Možno budete dvaja, lebo... Tu je Alex! Čože? Au, Možno budete slnko! dvaja, lebo ja som kamerou. Počkajte. Počkaj, podrž mi prosím ťa kamerku. Asi musím dať okuliarky. Nečuj na mňa. Tam ide Boris, už uteká. Neviem, čo vidíte. Ne? Mám tu okuliarky. Slávny youtuber. Daj mi. Ale takto to nie je dobré, že ty asi si necestuješ. Jaj. Dobre. Tak. No poďme. Budeme bežať. No, bežme. Dobre. Ja idem za zmáku. Tam je Alex. Arej, aj bežím ako život. Au. Tam je nejaká garáž otvorená. To už stavajú za bydom. Pekný Volkswagen. Počkej, teraz musím dať dole kamerku, lebo to sú auta. Tak. Značka 20... 21 tisíc. 21, áno, tisícka. Neviem. Tak my ideme na hojdačky. Ale daj mi tú kameru, aby sa natočil teba. Dobre. Dobre. Ide slávny youtuber. Ja vám to zväčším. Papier. Budem asi natočiť aj Minecraft. Asi. S takou aplikáciou, že? Áno. Ale to nebudem robiť. Tam je to ihrisko. Tam pôjdem asi na hľadačky. Na zaujímajú len hľadačky. A zatočíme, jak sa hojdá Bakimker. No. To ide už, ne? Neviem, lebo ja mám na ňo číslo, takže... To je jedno. Veď Michal Oravec ďalej natáča videá.
No to je pravda, ja viem. Natočil už s tou aplikáciou. No, Ale nechápem, prečo je nejšie tým dneska dostali. neviem, lebo je trošička chorúčky. No. Mne povedal včera, že je trošička. Tam sú hojtačky. Že je trocha. Nie veľmi. Ale býva tam, asi nebudeš vidieť ten dom. Ale vidíš, ale ten tam vzadu. A ja bývam ešte ďalej. Ja bývam na Čistovskej 6. A v ktorom meste bývaš? Čistovská 6. Ďalej. Teraz ťa nájdu ľudia. Adresu. Prosím, nezabíjajte ma, ja som ešte mladý. A ja môžem mať ešte sladký život. Sladký život, dobre. Sladký život. A dajme si otázky od tebe. To je slavné video, tak dajme si otázky o tebe, napríklad, že bývaš v paneláku, alebo v dome? Panelák. A aký predmet máš rád v škole? Telesný. Telesnú, to som zmyslel. Čo rád robíš na telesnej? Tramporná. Dobre, To si myslím, že pochovali myšovú čokoládu niekde. a Bakimke, kedy ideš na hojdačku? Ide. Ale ukáž nejaké triky. Dobre, jak rýchlo vieš ísť Bakimke? Čilistovská 6 Šamorín. 93101. Číslo domu 6, meno ulice Čilistovská ulica. Je to panelák, starší. Kľudne si s ním chodte von hrajkať, kľudne si ho vyhľadajte. Že je to v Bakimke. Kľudne môžu ísť za tebou dávať ti autogramy. Ač dobrý, Bakimke, vieš, ako sa dávajú hore na YouTube videá? No, to by si ani youtuber nebol, kebyže nevieš. Ale dávno si už nenatáčal, povedz to svojim fanúšikom. Tak jasne, ja som Au! Atomovú bombu. Ale aké video natočíš čo najskôršie? Asi ten Minecraft. Maj. Píšte mi do komentárov, že Minecraft alebo Minecraft. Asi Minecraft sme ešte netočili. Ja som už točila ukážka nových vecí. Kľudne si pozrite aj môj kanál Alex Sebadoš. No. Tak mi napíšte do komentárov. To asi bude koniec. Počkaj, kým príde Boris. A Boris natáča na YouTube. Ne, Boris. On je obyčajný chlapček. Takže kľudne si Bakimke vyhľadajte u jeho domova mesto Šamorín, poštové smerovacie číslo 93101, že? A meno ulice Čilistovská ulica a číslo domu 6. A byt. Čo je napísané na byte, o dverách? Bagi, Tibor, Bagi a Zvonček je Bagi. Bagi Tibor, ne? Takže kľudne si ho vyhľadajte, pýtajte si od neho autogramy a podľa mňa to bolo všetko. Keď dojde ten Boris, tak to už budeme aj doma naučení na ktoré úlohy a ukúpaní. Prečo ty sa nekúpeš? Ja každý deň sa kúpem. Vyskoč z hojdačky.
Normálne, čak by som vyletel na to. Veď baba Bogi Search, ktorá tiež bude natáčať na YouTube, vyskočila už z takejto výšky. Áno. Ja som skočil na... Áno, ale na ohydačkách nevieš? Ja som skočil a niekedy som si rozbíhal. Nechcem to zase dať. Čo tam bude vlastne? Takže podľa mňa tu bolo z dnešného videa všetko. Čaute.